Toto je Maturitka formalitka v podaní Mariany Hradečnej, Samuela Mahreka a Mareka Nedelku. Čaute, vítajte pri 8. epizóde nášho podcastu o literatúre Maturitka formalitka. Dnes sa ponoríme do sveta lyrickej poézie a bližšie sa pozrieme na jedného z najvýznamnejších slovenských básnikov, Ivana Kraska, ktorý je zakladateľom slovenskej literárnej moderny. Budeme hovoriť o jeho živote, tvorbe a rozoberieme aj jeho známu báseň Topole. Na úvod by si mohla priblížiť pôvod lyriky. Názov lyrika pochádza z gréckeho slova lyrika mele, verše sprevádzané hrou na líre. Líra bol hudobný nástroj, ktorý staroveky Gréci používali veľmi často a sprevádzali ním prednes určitého typu poézie. Spôsob prednesu daného typu bol spevný a poézia tohto druhu musela mať vlastnosti, ktoré takýto prednes umožňoval, teda rytmickosť a hudobnosť. Už v antickom Grécku sa lyrika výrazne líšila od epiky, a to formou i obsahovou náplňou. Čo je to vlastne lyrika a aké sú hlavné znaky lyriky? Zameriava sa na vnútorný stav, vyjadruje pocity, myšlienky, nálady a túžby lyrického subjektu, teda lyrického hrdinu. Ďalším znakom je nedejovosť, radenie motívov bez časovej následnosti. Potom asociatívnosť, teda spájanie predstáv, ďalej monologickosť. Ďalším znakom je subjektívnosť, teda zobrazenie vnútra lyrického hrdinu. Býva doplnené opismi prírodmi a úvahami, teda reflexiami. Aké poznáme žánre lyriky? Napríklad óda, hymna, elégia, epigram, epitaf a aforizmus. Lyrika je teda najmä o pocitoch a vnútornom svete autora. Presne to nachádzame aj v tvorbe Ivana Kraska. V akom literárnom období tvoril? Literárne obdobie je to literárna moderna, koniec 19. a začiatok 20. storočia. Presuňme sa teraz k literárnej moderne. Čo tento smer priniesol? Pre toto obdobie je charakteristický taký všeobecný pocit krízy, dominancia strednej vrstvy spoločnosti a robotníkov, sociálne problémy, ako sú napríklad nezamestnanosť a vysťahovalectvo, prudký rozmach priemyslu, vznik množstva umeleckých prúdov, smerov a hnutí. Ktoré umelecké smery sa spájajú s týmto obdobím? V lyrike dominoval symbolizmus a impresionizmus, oba smery vznikli vo Francúzsku. Impresionisti zachytávali atmosféru a využívali zmyslové vnemy. Kedy vznikol literárny smer a čo je preň typické? Symbolizmus, teda literárny smer z prelomu 19. a 20. storočia. Názov smeru je odvodený z gréckeho slova symbolon, čo znamená znak. Autori sa nevyjadrujú priamo, ale prostredníctvom symbolov, teda napríklad topole, symbol osamelého smutného človeka, čierna farba, symbol smútku. Aké témy a emócie sú typické pre symbolizmus? Básne vyjadrujú smútok, skepsu, osamelosť autorov, nový priestor básnici hľadali v neskutočne, v sne, teda mimo reality. Umelec pomocou symbolov nezachytáva okamih, ale pesimizmus doby, spojený s vojnovými konfliktmi, spoločenskými neduhmi. Čo je vlastne symbol? Je to nepriame pomenovanie skutočnosti, intimná výpoveď, únik do sveta snov, predstáv a zachytenie pesimistických nálad. Aké je skutočné meno Ivana Kraska a kde sa narodil? Volal sa Ján Botto, jeho príbuzný bol romantický básnik Ján Botto, autor Smrti Jánošíkovej. Do poézie vstúpil pod dvoma pseudonymami Janko Cigáň a Ivan Krasko, ktorý bol jeho druhým pseudonymom, pod ktorým ho poznáme z literatúry. Tento pseudonym vznikol na základe mena Ján, ktoré je po rusky Ivan, a priezvisko Krasko podľa dedinky Kraskovo, ktorá je pri jeho rodnom rodisku Lukovištia pri Rimavskej Sobote. Ale básnické meno používal iba v literatúre. Aké štúdium absolvoval a kde pracoval? Študoval v Sedmohradsku, v tom čase to bola časť Rakúsko-Uhorska a to je dnešné Rumunsko. Pracoval v Čechách v cukrovare, v Kloboukoch ako chemický inžinier. Čo sme ešte nepovedali o jeho živote? Oženil sa s Ilonou Kňazovičovou, ktorá bola od neho o 16 rokov mladšia.
Po vypuknutí prvej svetovej vojny Krasko slúžil ako dôstojník Rakúsko-uhorskej armády. Pre pľucnú chorobu sa viackrát liečil v rôznych vojenských nemocniciach. Na sklonku svojho života sa presťahoval do Piešťan, kde je autorovi venovaná pamätná izba. Keď si to zhrnieme, Ivan Krasko, vlastným menom Ján Botto, bol nielen básnik, ale aj chemik. A teraz prejdeme na jeho tvorbu. Skús charakterizovať jeho tvorbu. Krasková poézia obsahuje osobné pocity, zážitky a smútky. Základným motívom počiatočnej tvorby je smútok, ktorý pramení z choroby, túžby po domove a z nepriaznivých spoločenských pomerov. Aké básnické zbierky napísal? Symbolistickú poéziu sústredil do 2 básnických zbierok Nox et solitudo a verše. Druhú básnickú zbierku verše venoval Elenke Kňazovičovej, svojej žene. Vrcholnými básňami z tejto zbierky sú napríklad Otrok, Otcová roľa a Baníci. Jeho tvorba je úzko spätá s pocitmi samoty, melanchólie a vnútorného nepokoja. Tieto motívy sa výrazne prejavujú aj v jeho najznámejšej zbierke. Vrcholným dielom je Nox et solitudo. Skús nám ho priblížiť. Tento latinský názov v preklade znamená noc a samota. Zaraďujeme ju medzi intímnu, osobnú lyriku. Aké sú motívy zbierky? Napríklad rodný kraj a matka, ktoré sú zobrazené napríklad v básni Nedeľný večer. Ďalším motívom je ľúbostný motív, napríklad v Prírodný akord a Aminke venoval ich svojej láske, s ktorou sa rozišiel kvôli svojej chorobe. Básne Topole, Zmráka sa, Už je pozde radíme k poézii s prírodným motívom. Vykresľuje v nich prírodný svet plný smútku. Prostredníctvom motívov večer, tma, súmrak, noc vyjadruje svoje vnútorné pocity. Každá z básní je akoby citovou drámou básnika. Názov zbierky vyjadruje motívy nielen tejto zbierky, ale aj celej autorovej tvorby, teda Noc a samota. Tie sú pretvorené do pocitu opustenosti, nešťastnej lásky. Jeho poézia neodráža objektívnu skutočnosť, ale opisuje básnikovú dušu. Deň je tu hmlistý, daždivý, akoby prestúpený nocou. Noc je tu symbolom. Vonkajší priestor je neoddeliteľný od vnútorného. Lyrický subjekt nie je nejaký hrdina. Charakterizuje ho pocit vlastnej ničotnosti. Z básni vystupuje zmyslové vnímanie sveta. Farba, tvár, zvuk, čo umožňuje zaradenie zbierky do impresionizmu. Badáme aj prvky symbolizmu. Hlavnými symbolmi v tejto zbierke sú napríklad havran, noc a samota. Pre nás študentov je najznámejšou básňou Topole. Aký vyjadruje dojem? Vyjadruje dojem z prírody a zároveň pocity básnika, ktoré básnikovi vyvoláva príroda. Sú to pesimizmus a smútok. Smútok v srdci básnika sa spája so smútkom k prírode. Čo symbolizujú topole? Symbolizujú osamelého smutného človeka, teda osamelosť. Čo si myslíš, prečo práve vybral topole? V prírode sú vysadené na okraji miest mimo obydlí. Musia odolávať mrazu, vetru. Symboly zlých ľudí, nepriazeň osudu. Okolo nich nie je nikto, kto by im pomohol. Básni sú teda takto zobrazené. A čo básnické prostriedky? Sú tu nejaké? Používa epitetá, napríklad veľké, čierne, ošarpané, holé, bez žitia, ktoré priraďuje k topolom, čiže poukazuje i na svoj život bez šťastia a radosti. V každej strofe nájdeme prirovnanie, napríklad veľké, čierne, jako čiesi bôle. V druhej strofe máme prirovnanie. Duch jak čísi špatnej vôle. V tretej strofe príznaky sťa z nirvány. Ďalej tu môžeme postrehnúť kontrast. Porovnáva človeka a prírodu, tedy negatívne pocity človeka a majestátnosť či hrdosť topolov. Ďalej básnické zvolanie, básnická otázka i refrén. V 3 strofách a symboly, napríklad noc a havran, ako symbol smrti. Môžeme ešte niečo spomenúť pri interpretácii básne?
Postupne sa z básne vytráca napätie, plynúce z neznámeho. Používa zámeno čiesi bôle, teda bolesti, do konkrétneho pocitu autora, čísi, teda môj. Topole napriek všetkému stoja hrdo. Mraze a nepoddávajú sa. Rovnako ako samotný básnik sa nechce poddať osudu. Snaží sa nájsť východisko, ešte nerezignoval. Ale napriek tomu má pocit prázdnoty. Topole, i keď hrdo stoja, sú bez duše. Slovensko bolo bez národného žitia. Zamýšľa sa aj nad smerovaním Slovenska. Hore, dolu, do nirvány, ako havran ošarpaný do noci. Táto báseň poukazuje, že autor už nemôže vrátiť čas. Myslí si, že je starý na nový začiatok a tu už úplne rezignuje. Milí poslucháči, my vám ďakujeme, že ste spolu s nami našli čas na objavovanie krás lyrickej poézie a tvorby Ivana Kraska, ktorého verše majú nestarnúcu hodnotu. Veríme, že vás dnešná epizóda inšpirovala zamyslieť sa nad silou slov, emócií a ticha, ktoré poézia prináša. Ak sa dnešná epizóda páčila, nebudete nás podporiť lajkom, odberom, zdieľaním alebo komentom. Budeme radi, ak sa k nám pridáte aj na budúce, keď sa opäť ponoríme do sveta literatúry. Čaute.